Láska. Dobrú chuť. Čo máme? Nevieme. Ňom. Bol super. Však jasné. Dobrú chuť. Dobrú chuť. Ahojte, tu idem prvý. Boli moje kolienko. Čo boli teba? Čo mám hovoriť? Čo ťa boli? Nič. Tak len mňa. Pravdu, jak vo pečiarni. Normálne. OK. Toto je asi nájdenie. Tak? Fakt. Prečo som dala ale šupku? To skúša. Čo ideš robiť? Máme tu takúto veľmi veľkú dobrodsku, ktorá strašidelným spôsobom smrdí. Čo to je? Durian. Čo? Tak mi popíš nejaké chute. Čo? Chutí ako ovocie so syrom, proste strašne zle. Hrozno so syrom je fajn. Smrdí to, je to lepkavé a neviem, ako to mám chytiť. Akože nie je to až také zlé, ako to vravíš. Mne to teda vôbec nechutí. Skús si z toho z tej druhej časti, možno tá vyzerá tak... Táto? No, vyzerá tak pevnejšie. Vyzerá ako oblička. A to je lepšia. No tak dám tomu šancu ešte z tej druhej. Nejedla by som to ďalej, lebo... Ja to cítim ako cibulu, alebo čo to je? Hej, ako máte taký cibulový nádych. Toto je lepšie.
Že to ako stručky cesnaku. No to je dobré. Baby liči. Je to tvrdé. Vnútri je kostka. Dobrá bola. Po pol hodine čakania na nejakých stratených ľudí ideme konečne na loď. Som hladná ako vlk a ideme popať. Teším sa. Thank you. Kým príde Filip, ja umrem hladom. A všetko mi sedia, všetko dobré. Víš, som smutná. Nepočkala ani na to. Dobrú, poď. Kyslé mlieko. Hej? Za kysanka. Alebo také. Sladké kyslé mlieko. Počkaj, to nie je sladké mlieko. To musíš skúsiť. Ukáž, ale ty to máš ešte nerozrkané, či? Je to husté, hej? No, sa to nechce ako keby No, pohnúť. tak si to pohrkaj. A povedz čau záchod. Je to super. Ako oný pribináčik, ale Alebo keby je to to bolo také, mlieko. no. Také to je. To čo, kapitán, zem na obzore? Ja tu makám. Dáky rúm nemáme? Nemáme, ale ja tu makám a ty nič nerobíš. Na čo som si ťa sem bral, čo myslíš? Skoro dostal po hube tým pádlom. Lebo som natáčal, vieš? Čo tam ukázať? Filip sa bojí o svoju kameru a viac ako o mňa, že sa to robí. O, tam je opička. Kde? Zadívaná. Čaua! Ja budem zase robiť a si ho znamením. Ale ty už doma ma nechajú, bo vyskúšim. Tak hodina.
Čo to máš, Zlatko? No budem ako psík asi, takto sa to vraj pije. Ale plus pohári. A je to niečo ako vínko. A takto sa to pije, tak na zdravie. Marhuľové. First drink of the year. Na zdravia! Hey, Happy New Year! Gezondheid. Mooi, Bajo! Simply the best. 2000 to 15 minutes, but today may Čo robkáš? Budem papať. Teraz keď sa chcem sniať. Chlípe, tak ako pravý Aziat. Precíť to. Tak to má byť. Tak, odteraz tu bývame traja. Poď preč. Ticka. Čo to robíš? Papam. Čo? Bał knedličku. Very good. Wow. Thank you. On za to, že sa varí. Thank you. Pred. Nikde tu sa to je ako kameň, keby to tým.
Lepí to trošku do spodu. Ja mám... A ty máš jeden špic viacej, to sa nehrá. Ale 5, však sú 5. A ty máš aj v strede? Ja nemám. Táto je mladá. Mladá Jara. Dobrá bude čerstvá. To bol ukáž sa. Hej. Červený si ako rak. Čarom na teba. Ja? Troškaj. Poďme na Nanu, keď prídeme. Musíš dať nanočík. Ešte čo? Ja pocítim. Enormný hlad, prázdnotu, absolútne zúfalstvo. Ale ešte sa nerozpadáš. No, nemá to ďaleko od toho. Zmordovaný a smutný. Alebo spí. To je... Teraz neviem, jak sa to volá. Aha, jo ne. Horský krab. Matko. Ideme na to. Easy. Aj takáto mi byť dovolenka. Nakúpili sme si večeru v 7-Eleven a ideme si pozrieť film. Pánem. Part 2, lebo to vypol. Je to dobré. Cukrovica. Dala viacej citrónu ja. Je to fakt fresh. Zaujímavé. Hej, tiež viacej citrónu, ale ináč super. Máme prémiové miesta. A Notre Dame práve zvoní 11 hodín.
A dávame papa Vietnamu. Aspoň máme v lietadle takýto luxus. Tak Deniska rozložila bufetík. A ideme si čítkať, pozerkať. Budeme papať ovocie, banánové mliečko zo 7-Eleven a kešu, čipsy, pivo som si kúpil. Sice stalo $3, ale bude dobré. Škoda, že tu nemáme durian pred kusom. Dobré ránko, teda obed. Raňajky šampión. Kúpili sme si raňajočky a ideme do zakázaného mesta. Prečo zase protestovali? Ale na kamere vidno. Tak a máme to dnes za sebou. Deniska už robí kávej. Už jeden človek. Ja mám čajík. Voláme taxík, ideme na letisko. No, 7-Eleven nám dneska navaril večeru. Už je to trošku končí. No, došli sme do Vranova nad Toplou. Majú tu pekné múzeum. A v diaľke Supra. Už prichádza. Podľa mňa umrela aj od hladu. Je to tady. Falafel, šavarma. Maňamky, tešíme sa. Let's go. Nie, lebo spieva rybie file namiesto 3 OK.
Takže došli sme nakoniec z letiska a bola to tak dlhá cesta, že sme sa po ceste museli zastaviť, lebo Filip bol hladný. Čo si kúpil nám, ukáž? Mekačik. Kráčali sme reálne 3/4 hodinu. Hodinu to bolo aj s týmto. Došli sme na koniec dubajského letiska. Tam je koniec. Tam je stena. A ideme dole. Nejdeme. Poďme. Musím. Môžeme ísť konečne do roboty. Hello. Hi, good morning, welcome. Thank you so much. You Thank go you. second right from. Posledné slova. Idem sa mi do roboty. A šetríme na ďalšie.